Dobre, držíme sa tam ako rodina, ako rodina, ako taká rodina, taká. A to je zaujímavé tam v tom krúžku, že pozeráš, že kto čo urobí, vieš. Povedzme, že ja som zvedavá aj na práce ostatných, lebo tým sa trošku aj vyvíjaš. O tom je konfrontácia. A to je tá konfrontácia. Potom máme veľmi dobré lektora. Veľmi som rada, že ste prišli. Ja som vedela, že to prídu, že máme ťa. Dnes, 19. januára 2018, sme mali všetci veľký deň, hlavne moja maminka, pretože dnes sa uskutočnila prvá veľká výstava vo vlastivednom múzeu vo Fiľakove. Mami, ako si k tomu prišla? No, však ja som začala ešte v roku 1960. Vtedy som urobila pár obrazov, ale potom, no, to, čo som darovala aj známym, a to, tie obrazy sú doposiaľ v týchto rodinách, tieto obrazy. Potom už nastala taká pauza, pretože boli rodičovské povinnosti, pracovné povinnosti, no ale potom som opäť začala a doposiaľ som stále niečo vytvárala. Je to síce dlhý čas, ale ja som spokojná, som šťastná, že som dosiahla niečo, čo, no, povedzme úprimne, že málo ľudí dosiahne. Moje obrazy sú pekné, živé. Aký si mala pocit, keď si vošla? No, taký pocit som mala, keď ten mladý pán urobil túto výstavu, tak som vošla do areálu a pozriem. Taký dobrý, príjemný pocit ma chytil, také pekné, jemné, nežné farby. A hovorím, toto som nie robila. A ja som pravila doma, že toto som asi nie robila. Ale potom, taký celý večer som mala veľmi príjemný pocit z týchto obrazov. Taká spokojná si bola. Áno, taká svoje práce celoživotné. Toto je vidno, to vidno, to je celoživotné. A bol taký moment, že však už idú tieto roky na nás, no, a začala som rozmýšľať, že nič nevidím za sebou, také výrazné niečo. A potom hovorím, idem urobiť výstavu, ktorá ma asi naplní s tým očakávaním, ktoré som ja si predstavila. Takže toto je také zadostiučinenie tej mojej predstavy. Teraz už som taká kľudná, spokojná, šťastná. No aj my sme šťastné. A hrdé na teba, ano. Čo si dosiahla. A ja sa nám to páči, všetky obrazy sa nám veľmi páčia. Hej, veľmi krásne sú. Hej, sú farebne tak pekne zladené. A myslím si, že nie sme sami, ktoré si to myslia, že sú krásne. A mala si veľmi dobrú účasť. Ľudia, ktorí odchádzali odtiaľ, to tak boli spokojní. Boli nadšení. A aj sa čudovali, že koľko ľudí prišlo. To boli všetky tvoje spriaznené duše. Áno, mám ich rada aj... Rodina, príbuzní. Áno, mám ich rada aj oni majú, aj cítim, že aj oni ma majú radi. Lebo len takých pozve človek, s ktorým sa má rád. Príbuzní, to boli väčšinou rodina, príbuzní. A teraz ešte by som chcela mať k tomu taký malý komentár, že keď dcera bola tehotná, tak som sa modlila, povedzme tak, ako je, že keby aj oni mali taký talent, aký som ja zdedila. Lebo všetko je zdedené. To všetko ide zhora
od nášho Pána, Stvoriteľa, ktorému ďakujeme za všetko, čo tu prežívame, tie krásy, či vonku, či prírode, či s tými kvetmi, lebo keď pozrieme jednu špendlíkovú hlavičku a z toho vykvitne jeden krásny kvet. To je úžas. A vtedy som sa modlila, keď bola tehotná, aby aj vnúčky boli, zdedili tento talent. A som rada, že Kristínka, ona stále niečo machluje aj teraz. Mala aj výstavu. Mala už aj výstavu. A tu na tomto mieste. Na tomto mieste. A ona... Takže ona ťa už predbehla. Ona ma predbehla. Ona ma predbehla. A ja sa nemôžem nechať. Môžem sa aj nechať predbehnúť takou mladou. No jasné. Ale ja som šťastná, že ona ma predbehla. Lebo ona má asi väčší talent ako ja. Ja som veľmi šťastná. A že je učiteľka výtvarnej výchovy. A dúfam, že ona ešte bude mať veľa výstav, lebo ona je veľmi šikovná, pracovitá. Aj Erika, ona tiež veľmi krásne kreslí tie kone, lenže ten kôň ju musí trošku kopnúť, aby sa prebrala a začala aj ona s týmto trošku malovať alebo kresliť. A nech neprestane, lebo keď prestane, tak to už potom ju nebude baviť, ale teraz, keď stále niečo, keď len každý rok urobí niečo, aj to je niečo, a to bude mať veľmi pekné, to je nejaký výsledok, bude vidieť za sebou. Budeš, Erika, vidieť, ako ja. Lebo keby som bola prestala vtedy, tak už teraz túto krásu neuvidíme. No tak možno ešte nás čaká ďalšia výstava. Možno keď sa ja dostanem do dôchodku, tak aj dcera má tam veľa rozprudím. Má aj ona pekné mysle. A keď Eriku kopne ten kopne, bude ďalšia výstava. No. Alebo si spravíme spoločnú všetkým rodinu výstavu. Aj to som chcela. A ešte toto som chcela, že poprosila som vnúčku, aby urobila taký štvorlístok, a že by sme tam boli všetci, ja, dcera, vnúčka a druhá vnúčka. Ale ona nechcela. Ale neviem, že prečo. To nechcela. No lebo toto je tvoja výstava, toto je o tvojich obrazoch. Veru. Potom budeme mať rodinnú výstavu o našich obrazoch a tam si môžeme dať aj 5 štvorlístkov, keď to bude treba. Takže ja som rada, že sa toto konečne uskutočnilo. Lebo už všetci členovia v našom krúžku, lebo som členkou osvetového krúžku v Lučenci, a všetci členovia, členky mali už výstavu, len ja som posledná. No nič už, ale aj tak sa to zostalo. Aj my sme radi. A máme ťa veľmi radi. Ja som rada, že sa toto uskutočnilo, lebo mám z toho veľmi príjemný pocit, taký šťastný pocit mám z toho.